Čaute, tu je Flexi a vítam vás pri hre PES 06 Demo. Naozaj už neviem čo natočať. Neviem čo so sebou, fakt som hrozný. To je no. Takže ideme hrať na obťažnosti amatér, pretože amatér aj som, takže Ja vám ukázať, ako veľmi týchto švedov rozdusím. Pozrite na ich zostavu. Počkať, ups. Vyzerá to tak, že budeme musieť niečo zmeniť. Tak. Ste si možno všimli trošičku zmenu veľkosti nahrávacieho palička. Nečakal som trošičku, takže sa trošičku všetko zmení. Trošičku všetko zmení. Ježiš Maria, to bola kombinácia slov. A ide Xavi, ide dopredu. Xavi, stále je tam Xavi, už je tam Raul a už je tam Melberg. Pozrite na to. Som hrozný komentátor. Lučič. To je veľmi švédske meno, rovnako ako aj Ibrahimovič, ktorého volám Ibrahim Zlatanovič. Nesúďte ma. Wow. No a toto zasa zobrali Švédi. Ďalšia... To fakt môže niečo takto lagovať. Ďalšia veľká španielská príležitosť bola zmarená. Ale už ide dopredu Xavi, prihráva Raulovi. Skúsený pomalý útočník si to ťahá po ľavej strane a teraz z okraja 16 sa pokúsil prekonať brankára, však sa na to pozrite. Ó, bum. Takže pokúsim sa natočiť niečo na štýl KSI, LGBT. Všetci ho volajú Xi, tak ja si z nich robím srandu, že sú to lamy, tak ja ho volám celým menom KSI, LGBT. Bum. Britský youtuber, ktorý točieval Fifu a myslím, že ho ešte stále točí. Vlastne, stále ju točí. Točil to niekedy aj niečo iné ako Fifu a sem tam nejaký vlog? Neviem, pozriem sa. Takže Alonso ho rozohráva na Perniu. Pernia ide. Hubočan. Alonso. Nepustili ho s formulou chudáka, takže teraz je pomalý. Ajajajaj, toto bola malá domov protivníkovomu brankárovi. Takže ten rozohráva. Ede. Mama. Mama. Mama, ja som Iniesta. Mama, pozeraj sa. Mama. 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 Take that, bitch! Také milé. Jak sa to hýbe? Fakt, to bol veľmi špeciálny gol. Som nikdy nestrelil nič retardovanejšie. Tu by som musel zastreliť do rysu. toto nebolo pekné, toto nebolo pekné, toto bude asi žltá kartička pre Iniestu. Dúfajme, že žltá. Do kartička to bude určite. Pozrite, áno, Fabregas. Fabregas všetky ho berá. Bum! Ale nedáva go, lebo je to lama. Čo, jak? Vidíte? Niekedy necháva takéto... jak sa to volá? Výhody aj 10 minút. Čiže má to Xavi. Xavi nedočiahol. Kde bol ten, keď ostatní rástli? Tam, kde dávali techniku. He! Tak to počkať. Obama nám skoro dal gól. Dobre, rozohráva. Pernia. Si to, už nie si to po ľavej strane, tam je Xavi. Malý veľký muž. Dobre, musí to prestať hovoriť. A teraz v 100% šanci chybil. Chyboval. To je jedno, neviem rozprávať. Teda, poradte mi, ako dať do videa facecam, pretože... Tak. Chcem, aby Kristian Kučerka videl stále moje zúbky ako hviezdičky, také žlté a tak ďaleko od seba. Relatívne tak ďaleko od seba. Lebo ďaleko od seba sú aj Bratislava a Košice. Tak blízko, keby bola jedna hviezda pri druhej, tak neviem, čo by sa stalo. Ako stať sa tu... Neviem, ešte tu podľa mňa nenašli nič také, ale...
Bolo by to divné. Tiež pekný ja. Tie pujol. Hop. Aha, ako si to urobil. Ó, ale takto. Hopa. Pujol sa pokusil ešte prekonať brankára, ale už tam bol sám, osamotený. A Ibanez. Spolu s Ibrahimovičom najväčší muži zápasu. 1,92 m. Asi jediní vysokí ľudia, ktorí teraz hrajú. A nie, ešte Melberg. Melberg bol na 1,94 m. Áno, on to tam píše. Šavi teraz graciózne preskočil pána Šabana. Takže 37. minúta, práve teraz prišla. Stav stále 1-0. No teda 37. minúta relatívne, berú to. Hra to berie ako 38. teraz už 39. Teraz to hra berie, ale keby to nelagolo, tak by už teraz by to bolo v sieti, ľudia, keby to nelagolo. Och, naozaj neviem komentovať. Bum, do keľu, do res. No, poď Alonso, do keľu. Zase nič, hop. Zase som si dal amatér. Ten ako toto dokázal chytiť, tak toto už naozaj neviem ako. Ako ten... Ježišmaria, byť agentom na toto zápase, tak Šabanovi ponúkne 1 000 000 na deň. Pfff. A zasa to bolo zasa super OP. Tentokrát zdihanie od Raula. Tak často, že by si mali dať meno Mokrá M16. He! A nie. Dobre. Tak to je Linderot. Uvidíme sa v druhom polčase. Hell yeah. Takže čaute, ide druhý polčas, rozohrávajú žltý. Obama poslal petičku Svenssonovi. A Edman ide dopredu. Ten dal zatiaľ jediný gol zápasu, bohužiaľ do vlastnej brány. Škrtel, reposter. Nie je to teraz. Ten je zatiaľ jediný. Mal tu tie gule nejako faulovať. Myslím. Neviem. Pozrite na tie oné ťažké skilly. A teraz nádherný gol. Iniesta si to potiahol. Pozrite na to, ako ho pokáže. Ja som Iniesta. Strelil som gol. Nepotreboval som na to žiadneho protivníka. Pozrite na to, aký spečený výraz, nie? Veno. Pozrite na tú kľučku a najmä na ten ulagovaný záber. Oh. Lagy, yeah. Tú pesničku dám do popisu. Tak, nezabudnem. Pripomeňte mi to v komentoch, ja vám to napíšem potom do komentov. Viete, ja si ich naozaj čítam, vrátane všetkých tých. No, nie to hejt, lebo nie som slavný. Ale čurák si, tak či tak, Kristián Kučerka, nepoznám ťa, ale si čurák. To viem o tebe, to mi o tebe stačí vedieť. Takže, tak zdat. Wow. Vidíš, pekný ja, kto? On má fakt vystrihanú tú hlavu, jak nejaký mních. Kruh v strede, alebo som tebe zdal, alebo to je plešatý, alebo... Ja budem taký plešatý už v 25. Nájdete ma v 25, nebudem žiadny skinhead vyholený, ja budem plešivec. Ako... Toto nie je plešivec, okej? Okay? Dobre, takže Iniesta ide znova do akcie. Prihráva Torresovi, nebol to offside? Áno. Ja som šikovný chlapec. 57. minúta. Teraz už je herná. Fakt, divný to rada. Pozor. Wilhelmsson, teda Alexanderson, ten by už veľmi rád chcel. Tak, tu. Šup. Nesta ide. Nádherne obchádza si obranu. A dáva druhý gol. Teda aj Nesta je nejaký opäť dneska. Vôbec to nie je tým, že hrám amatér. Ja som si ktorý na regulár. Ale nechcem, aby ste videli, aby som príliš často failoval.
normálne hrávam, keď sa vám tak znudí zahrám, tak normálne hrávam regulár, ale teraz som sa rozhodol. Viete čo, budem hrať amatér, aby ste si to nemohli užiť. Ale tak, to je jedno. Tak či tak na mojich videách si toho veľa neužijete. I cry every time. No dobré, Linde rodíte cez strot pola. Švedi už jeden gol strelili. Už je do vlastnej siete. Ideš Fabregas? Teda, ten čo robí? Ešte to aj dobehol. Ešte Sanova bíč. Ha. Šavi vhadzuje. Wow. Pekný je. A tak toto bola zasa veľmi šikovná prihrávka. Tak vymyslím B. Ideš. Hanson. Nedáš. Alexanderson. Melberg. Bum. Stále Melberg. A teraz už stihol jednu vraziť Raulovi. Stále dorážajú oni španielskí útočníci, ale... bezvýsledne. Iniesta doráža, ale ten si už musí dávať pozor na mňa pri šuchačkách. Pretože ten už jednu žltú kartu má. A nebojí sa dostať druhú. Šialnec. Celý je žlto-červený. Aby to nepredpovedalo jeho koniec. Pozor, teraz nám prepadla celá pravá strana a už sa rúti Jonsson. Šialenou rýchlosťou 5 km za hodinu. Pozor, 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 už idú centrovať, ale Xavi to dokázal zachrániť. Je to hrdina. Je to MNK. No dobre. Nebudem kopírovať KSI, ani keď budem hrať žiadnu podobnú hru FIFA. Ide Fabregas dopredu, tam má Torresa, ten vysúva Iniestu, Iniesta už sa rúči za tretím gólom svojím, ale nič z toho nie je. Bernia ten to takto dokázal posrať. Našťastie je tu Puyol, jeho krásne kučerové vlásky. To nebolo teplé. Sorry, ešte stále som trošičku... Nie, to... Čo? Dobre. Teraz trošičku vážnosti. Kde mám loptu? Wow, ako sa to cez neho dostalo. Ide Torres dopredu. Torres nič ho nezastaví. Len koniec štadiónu sa. Prepačením toto by som trafila aj ja. A nevadí! Kto? Všetko bude dobre. Bafneme si jointa, všetko bude farebnejšie, všetko bude lepšie. Boom. Kto? Ups, tak nie. Tak a toto takto, ďakujem, že ste si pozreli môj ultra zápas, vidíte, vlastný gól v 16. minúte, bol víťazný gól. Pozrite sa na to, 14 striel, z toho 6 na bránu. O, Švédi sa skoro sa snažili. Ale mali jeden free kick, za iné s tou hrubý faul. A ja som mal zase jeden rohový kop, ktorý sa nevyužil, ha! Takže som mama. Takže... Ak sa vám páčilo dnešné video, nezabudnite dať like, ak sa vám nepáčilo. No dobré, už mám vytipovaný všetkých, čo dajú dislike. Už to bude nejaký rebelantský člen Team Legendary, ktorý potreboval lopatou po hlave. A ak sa vám moje videá páčia, nezabudnite dať odber. Takže, učím sa s vami. Dovidenia.